Nick Fury dostane vlastný seriál, Disney prichádza s ďalším odvážnym obsadením a vývoj hry Among Us 2 pozrušený. Moje meno je Tomáš Puskalier a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart! Herec Samuel L. Jackson sa vráti ako Nick Fury. Marvel oznámil, že táto obľúbená postava dostane svoj vlastný seriál na streamovacej službe Disney+. Yeah! Seriál bude už 13. projektom, v ktorom si Samuel L. Jackson zahrá bývalého riaditeľa organizácie SHIELD a zakladateľa týmu Avengers. Jeho dátum vydania začal nepoznáme, no pravdepodobne sa naň počkáme ešte niekoľko rokov. Druhá séria The Boys má obrovský úspech a preto si Amazon objednal nový seriál z tohto sveta. V ňom sa pozrieme na jednu americkú vysokú školu pre mladých superhrdinov. Oficiálny popis príbehu znie takto. Seriál skúma životy hormonálnych súťaživých superhrdinov, ktorí podrobia svoje fyzické, morálne aj sexuálne hranice poriadnemu testu. Wow. Určite sa máme na čo tešiť. Štúdio Disney prichádza s ďalším odvážnym obsadením. Pripravujú točiť hranú verziu klasickej rozprávky Peter Pan a Wendy. Do úlohy Vili Cililing však obsadili afroamerickú herečku Yaru Shahidi. Rovnaká situácia nastala aj minulý rok, kedy oznámili, že malú morskú vilu Ariel stvárni herečka čiernej pleči. Nuž, Hollywood si ide jasne za svojím cieľom politickej korektnosti. Naskok do sveta hier. Novým virálnym hitom internetu sa stala hra Among Us. Jej tvorcovia mali v pláne vytvoriť pokračovanie, ktoré ale po obrovskom naraste popularity prvej hry zrušili. Hráči sa ale nemajú čoho obávať. Všetok obsah, ktorý plánovali pre hru Among Us 2, pôjde na miesto toho do originálnej hry. Tešiť sa môžeme napríklad na novú mapu a kopu iných vylepšení. O všetkých novinkách si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. A nezabudnite nám dať like a odber, aby vám nikdy neunikla nová časť. Pridajte sa kľudne na môj osobný Instagram, Tomáš Puskalier, ďakujem, a my sa už o pár dní vrátime s náďokou čerstvých noviniek. Čaute!